More je fascinujúcim, záhadným miestom a zázrak prírody. Jednou z jeho najzaujímavejších vlastností je jeho slanosť, ktorá vzbudzuje zvedavosť. Prečo je more slané? Na túto otázku sa pozrieme v tomto videu. Voda je nevyhnutná pre život na Zemi a tvorí obrovský podiel na povrchu našej planéty. Napriek tomu, že voda pokrýva takmer 71% zemského povrchu, iba malé množstvo vody je sladké, vhodné na pitie a poľnohospodárstvo. Väčšina vody na Zemi je slaná a nachádza sa v oceánoch. Dôvod, prečo je more slané, spočíva v procese zvanom rozpúšťanie. Keď dažďové kvapky padajú na Zem, získavajú chemikálie a minerály zo zemskej kôry. Tieto kvapky postupne prenikajú do riek a potokov, ktoré nakoniec vyúsťujú do oceánov. Počas svojej cesty sa voda dotýka rôznych hornín a zemských materiálov, ktoré obsahujú soly a minerály. Keď sa slaná voda dostane do oceánu, dochádza k postupnému akumulovaniu solí a minerálov. Soľ v moriach je v podstate koncentráciou týchto minerálov v priebehu miliónov rokov. Hlavnými minerálmi, ktoré tvoria soľ, sú chlorid sodný alebo tiež soľ a síran vápenatý. Soľ v moriach je dôležitým aspektom morských ekosystémov. Táto soľ vytvára vhodné podmienky pre mnohé druhy rias a planktónu, ktoré sú základným zdrojom potravy pre morský život. Bez tejto soli by morské ekosystémy vyzerali úplne inak. Ľudia môžu ovplyvniť koncentráciu solí v moriach. Vypúšťanie odpadových látok a znečistenie môžu zmeniť chemické zloženie vody v oceánoch a mať vplyv na morský život. Preto je dôležité, aby sme sa starali o životné prostredie a chránili naše oceány. Slanosť morí a oceánov je naozaj vzrušujúci a stále nie tak celkom prebádaný jav. Na našej Zemi sa nachádzajú rôzne anomálie a zaujímavé úkazy, ktoré stoja za to. Mŕtve more, ktoré sa nachádza medzi Jordánskom a Izraelom, je ako žiadne iné miesto na Zemi. Jeho voda je 10-krát slanšia ako v bežných oceánoch. Táto extrémna slanosť znamená, že bežné morské živočíchy tu nemôžu žiť, čo mu dalo strašidelný názov. V mŕtvom mori sa môžete ľahko nadnášať nad hladinou, pretože je veľmi slané. Predstavte si jazero, ale hlboko pod morom. Presne také sú soľné jazierka. Tieto bazény sa nachádzajú na dne Mexického zálivu a vznikajú, keď sa soľ zo spodku mora zmieša s morskou vodou. Slaná voda v týchto bazénoch je taká ťažká, že sa len tak ľahko nemieša s okolitým morom, takže vyzerajú ako podmorské jazero. Baltické more v blízkosti severnej Európy je jedinečné. Má sladkú vodu, ale leží hneď vedľa slaného Severného mora. V mieste, kde sa stretávajú, dochádza k náhlej zmene slanosti. Táto hranica je ako čiara vo vode, kde je jedna strana oveľa slanšia ako druhá. Je to záhadný a vzrušujúci jav. Pod studeným ľadovým príkrovom Antarktídy sa nachádzajú jazerá ukryté pred svetom. Nie sú to len tak hociaké jazerá, niektoré sú neuveriteľne slané. Boli ukryté milióny rokov a intenzívny tlak ľadu nad nimi ich robí ešte slanšími. Ďakujeme za váš čas. Dúfame, že sme vám ozrejmili a odpovedali na otázku, prečo je more slané dostatočne. Za váš odber alebo like sme nesmierne vďační.